Dobrý deň, vitajte v ďalšom dieli našej videoautoškoly. Opäť budeme jazdiť, opäť budeme rozprávať o dobrých zvykoch, ale aj zlozvykoch. Dnešnou témou je brzdenie. Na prvý pohľad niečo jednoduché, ale aj pri brzdení sa dá mnohé pokaziť alebo zle naučiť. Ozaj, hovorili sme v prvom dieli videoautoškoly o tom, že si treba správne nastaviť spätné zrkadlá, ale nepovedali sme ako a máte pravdu, treba to spomenúť. Nenastavujem ich podľa kamery nalepenej na čele, ale nastavujem ich podľa toho, čo vidím, respektíve nevidím v spätných zrkadlách. Podľa mňa je najdôležitejšie správne nastaviť tento uhol. Osobne sa snažím čo najviac rozšíriť ten výhľad do strán. To znamená eliminovať mŕtvý uhol. A robím to jednoducho. Vo svojej bežnej šoférskej pozícii vidím bok auta a otváram to dovtedy, kým akurát tesne prestanem vidieť bok auta a rovnako to urobím na druhej strane. Totiž pri cúvaní mám čas jemne sa vykloniť a nazrieť, či dverami nechytám bránu na jednej alebo na druhej strane. Ale v premávke, keď idú okolo mňa autá, potrebujem vidieť čo najširšie. Pred nami je úzka cesta, pôjdeme 50-kou, akou sa jazdí v obci. Tu mám presne bod, na ktorom začnem brzdiť. A teraz to urobím tak, ako je to správne. To znamená sek a brzdím. Najskôr som stlačil brzdu, potom som stlačil spojku. Predstavte si, že niekto bude najskôr stláčať spojku a potom brzdu. Myslíte si, že bude mať rovnakú brzdnú dráhu? Osobne si myslím, že sa najprv stláčaním spojky a až potom brzdením oberá človek o drahocenné metre a hlavne o čas. Opäť tie isté podmienky. 50 km rýchlosť. Opäť na rovnakej záplate budem brzdiť, avšak najskôr stlačím spojku. Spojka a potom brzda. No, myslím, že rozdiel je viditeľný aj citeľný z pozície šoféra. Aby sme to uzavreli, pri rizikovom brzdení, keď vám niečo vbehne do cesty, najskôr brzdite a potom riešte nejakú spojku a to, či vám možno zdochol motor, lebo metre rozhodujú. Tak si to zopakujme. Vždy najskôr brzda a potom, ak je to nutné, tak spojka. Mimochodom, ja občas pomáham brzdám tak, že počas brzdenia si podraďujem. Prečo je to dobré, napríklad pred križovatkou, to si povieme na budúce. A ozaj, je dobré mať správne nastavené spätné zrkadlá. Ale sú vám na figu, ak sa do nich nepozeráte.